Na Slovensku už od roku 1993 úspešne pôsobí v oblasti spracovania kovového odpadu spoločnosť ŽP Eko-Kvelet. Firma v súčasnosti výrazne expanduje, zamestnáva viac ako 200 ľudí. Náraz na trhu s kovovým odpadom je zabezpečený niekoľkými aspektami. Jedným z nich je aj fakt, že sa firma spojila s oceliarskou akciovou spoločnosťou Železiarne Podbrezová, čím sa výrazne ekonomicky stabilizovala. K úspechu spoločnosti ŽP Eko-Kvelet prispieva aj moderné technologické vybavenie a zosúladený kvalifikovaný tím odborníkov. Nezanedbateľná je aj spolupráca s ďalšími podnikmi na trhu druhotných surovín. ŽP Eko-Kvelet pôsobí na západnom a na strednom Slovensku. Kovový odpad získava rôznymi spôsobmi. Spoločnosť ho vykupuje od obyvateľstva, ale aj od priemyselných podnikov. Výkupne sú strategicky rozmiestnené, vybavené modernou, evidenčnou a vážiacou technikou. Ďalšou možnosťou sú likvidácie technológií. Takto získaný kovový odpad sa následne zhromažďuje v prevádzkach spoločnosti. Predstavme si aspoň čiastočne niektoré z nich. Na najväčšej ploche sa rozprestiera výrobná prevádzka v Žiline. Kov sa tu upravuje niekoľkými spôsobmi. Najväčšie kusy sa musia upraviť na taký rozmer, aby mohli byť spracované v hute. Každý druh kovu má svoje na úpravu špeciálne požiadavky. Tie určujú jeho vlastnosti a metódu spracovania. Najčastejšími technológiami je strihanie, pálenie, ručné triedenie, ale aj lisovanie. Každý druh šrotu má v priestoroch prevádzky svoje stanovené miesto. Systém práce je navrhnutý veľmi efektívne. Na prenášanie veľkých kusov slúžia hydraulické nakladače s drápákmi, respektíve magnetmi. ŽP Eko-Kvelet produkuje upravený železný odpad. Zaoberá sa oddeľovaním a úpravou železných kovov. Za jeden rok spracuje približne 220 000 tón kovového odpadu s ročným 10% nárastom produkcie. Ďalším typom odpadu, ktorý je spoločnosť schopná spracovať pre potreby jednotlivých železiarní, sú piliny a triesky zo železných kovov. Okrem kovového odpadu ŽP Eko-Kvelet spracováva aj legovanú oceľ a farebné kovy. Každá z prevádzok má v hierarchii spoločnosti svoju špecifickú funkciu. Ich činnosť, ale aj dopravná prepojenosť je efektívne riadená na základe logistických kritérií. Pripomeňme len, že akciová spoločnosť ŽP Eko-Kvelet je držiteľom certifikátov ISO 9001-2000, ale aj ISO 14001-2004. Dôkazy o kvalite, ale aj bezpečnosti práce poskytuje spoločnosť najmä konkrétnymi príkladmi. ŽP Eko-Kvelet neustále investuje do najnovších technológií. Strojový a vozový park sa rozrastá s potrebami firmy. V roku 2007 spoločnosť vybudovala najmodernejšiu zo svojich prevádzok. Stojí v Hliníku nad Hronom. Tu je využívaná technológia šrédrovania.
Pomocou nej je dosiahnutá lepšia čistota a homogenita vstupnej suroviny do tavby. Piesok v Podbrezovej. Táto prevádzka je podstatná nielen svojou polohou, pretože sa nachádza v blízkosti železiarny Podbrezová, ale aj použitými technológiami. Manipuláciu s odpadom zabezpečujú mostové žeriavy a hydraulické nakladače. Železničné prepojenie, tak ako na mnohých iných prevádzkach, uľahčuje spojenie s oceliárňou v Podbrezovej. V piesku sa spracováva aj troska, teda odpad tavby z ocele. Takmer 50 000 tón ročne z tejto prevádzky sa po spracovaní používa na výrobu kameniva. To má uplatnenie najmä v stavebníctve. Prevádzka v piesku má aj protihlukovú stenu. Finalizácia väčšiny produktov zo ŽP Eko Kvelet je realizovaná práve v akciovej spoločnosti Železiarne Podbrezová. Tento oceliarsky kombinát patrí k najstarším hutníckym spoločnostiam stredoeurópskeho priestoru. Jedna tavba v železiarniach zhodnotí až 60 tón oceľového šrotu. Oceľové bezšvíkové rúry, rúrové oblúky, pozdĺžne zarovnané rúry veľkých priemerov a výrobky hutníckej druhovýroby sú v súčasnosti vyvážané do viac ako 60 krajín celého sveta. Akciovka z Podbrezovej spolupracuje aj s ďalšími strojárskymi a hutníckymi spoločnosťami, patriacimi do skupiny ŽP Group. Symbióza týchto firiem zaručuje kvalitu. Okrem toho majú nezanedbateľný prínos pre slovenskú ekonomiku a samozrejme ekológiu. Dôkazom tohto tvrdenia je prvá cena pre spoločnosť ŽP Eko Kvelet v súťaži Zlatý mravec. Tu predstavitelia firmy prevzali 20. novembra 2007. Porota zložená zo zástupcov asociácií a združení v oblasti odpadového hospodárstva a ekológie ocenila ako najlepší projekt závodu na spracovanie kovového odpadu a autovrakov v Hliníku nad Hronom. Cena bola udelená v kategórii firemné odpadové hospodárstvo. Recyklácia kovov je jedným zo základných znakov ekologického ozdravovania v 21. storočí.